Škola je od svojho založenia profilovaná na študijné a učebné odbory zamerané na ekonomiku, obchod, služby a cestovný ruch. Medzi študijné odbory ponúkame obchod a podnikanie, pracovník marketingu, kozmetik a styling a marketing. Medzi učebné odbory patria kuchár, čašník a kaderník. Žiaci učebných odborov môžu pokračovať v nadstavbovom štúdiu, vlasová kozmetika a spoločné stravovanie. Stredná odborná škola obchodu a služieb v Zlatých Moravciach ponúka 4 študijné odbory. Škola ponúka taktiež učebné odbory a nadstavbové štúdium. Žiaci nachádzajú uplatnenie vo vysokoškolskom štúdiu, môžu ukončiť svoje štúdium nadstavbovým štúdium, prípadne odchádzajú do praxe. Medzi našich absolventov patria mnohí kuchári, ktorí pracujú v zahraničí, sú žiadaní na trhu práce, kozmetičky majú vlastné salóny krásy v Bratislave a mnohí naši žiaci majú vlastné firmy, ktoré úspešne fungujú. Škola dosahuje výborné výsledky v jazykových súťažiach a v atletike. Medzi najväčší úspech školy patrí cvičná firma, ktorá reprezentovala Slovensko na medzinárodnom veľtrhu cvičných firiem v nemeckom Essene. Som učiteľka odborných predmetov na tejto škole, učím ekonomiku, účtovníctvo, ale aj odborný výcvik, odboru pracovník marketingu. K svojej výučbe využívam rôzne technológie, ktoré nám uľahčujú život, pretože ekonomika, účtovníctvo sú dynamické predmety, ktoré neustále podliehajú zmenám, či už legislatívnym, a my musíme učiť to, čo práve, akože povieme tomu, letí, ale musíme učiť to, čo nie je odtrhnuté od života. Pretože absolventi tejto školy, keď prídu do praxe, nesmú byť zaskočení, ale musia vlastne vedieť o všetkom, ako skutočný život beží. K tomuto vlastne na ekonomike a účtovníctve využívame účtovnícke programy, či už pre podvojné účtovníctvo, jednoduché účtovníctvo, ale aj mzdy a personalistiku. Tým, že naši žiaci pracujú aj v externých firmách a získavajú svoje skúsenosti, tak zisťujú, že je úzko prepojená škola s praxou a že ich uplatnenie v živote je o to väčšie, čím viac im dáva škola, a vedia, že pracovať sa oplatí už len tým, že keď vymeškávajú v škole, majú aj nižšiu výplatu, a to isté je aj v živote. Pred rokom a pol som sa musela rozhodnúť, na akú strednú školu pôjdem. Keďže na základke ma nebavili predmety typu biológia, fyzika, chémia, tak som sa rozhodla, že pôjdem tým ekonomickým smerom. Potom ale nasledovala voľba, že na akú strednú školu pôjdem. Od väčšiny ľudí som vedela o tejto škole, takže mi ho odporúčili a vôbec neľutujem toto moje rozhodnutie. Učím sa tu aj 2 cudzie jazyky, a to nemčinu a anglinu, na profesionálnej úrovni. Ďalej, čo môžem spomenúť, tak to je naše školské rádio, pretože cez hodiny sa tu bežne učíme ako na bežných školách, ale cez prestávky tu máme v podstate takú riadnu žúrku kvôli našim DJom. Ako žiakovi obchodu a podnikania mi pokladá dobré základy na ďalšom štúdiu na Vysokej škole ekonomického zamerania. Na našej škole sa vyučujú 3 cudzie jazyky, a to anglicky, nemecky a rusky. Výučba prebieha v učebniach, ktoré sú plne funkčne vybavené. Na našej škole je veľká telocvičňa, ktorá obsahuje aj posilňoviu, ktorá je prístupná pre všetkých študentov v hociakom čase, v akom potrebujú. Stredná odborná škola obchodu a služieb v Zlatých Moravciach ponúka 4 študijné odbory. Škola ponúka taktiež učebné odbory a nadstavbové štúdium. Na mojej strednej škole študujem odbor obchod a podnikanie. Na hodinách cvičných firiem sme sa sústredili na vytváranie vlastných cvičných firiem. Naša cvičná firma bola Hotel Independence, ktorý sa nachádza v Topolčiankach. Museli sme pripraviť od katalógov cez propagačné materiály až po konečné vyhotovenie stánku, a vyvrcholilo to vlastne v Bratislave na veľtrhu cvičných firiem. Na škole to je vlastne jedna z tých lepších vecí, ktoré človek využije v reálnom živote, a myslím si, že sa to oplatí. Sme reklamná marketingová agentúra Ritapage, zaoberáme sa komplexnými prostriedkami na vytváranie reklamných
propagačných prostriedkov, napríklad kalendáre, vizitky, banery, polepy na auta. Boli sme na veľtrhu cvičných firiem v Bratislave. Na cvičnú firmu sme si pripravili rôzne propagačné materiály ako kalendáre, vizitky, taštičky, ktoré sme ľuďom následne rozdávali. Ľuďom sa to veľmi páčilo, náš army štýl. Heslo máme bojujme za vás na marketingovom poli. Bojujeme preto, lebo sa snažíme presadiť daný produkt čo najlepšie. Naše žiačky Strednej odbornej školy obchodu a služieb zo Zlatých Moraviec sa zúčastnili súťaže Juvír, kde reprezentovali vlastne odbor kozmetik a bolo to o fantazijnom líčení, jesenné variácie. Stredná odborná škola obchodu a služieb v Zlatých Moravciach ponúka 4 študijné odbory. Škola ponúka taktiež učebné odbory a nadstavbové štúdium. Viac informácií sa dozviete na stránke školy.